nemôžu sa držať. Toto je prvá počiatočná rýchlosť. Čo tu ideme? O chvíľu to začne. Máme veľkú súťaž, ktorá súvisí samozrejme s uvedením nového LEGO príbehu do kín. A máme fantastické ceny a ľudia budú chodiť po LEGO kockách. Zasvieť. Nech vidno, aký som pekný. Takto ráno v pondelok. Budú chodiť po LEGO kockách. My ich sem budeme sypať. Každý, kto kedy v noci vstúpil na LEGO kocku, vie, čo to znamená. Budú samozrejme bosí. Budú bosí. Máme tých kociek? Kociek máme po milu Jarmilu. Preto viem celkom presne, lebo som ich donesol ja. A chodiť v Indii po žeravom uhli je, musím povedať, oveľa nižší level, ako chodiť po LEGO kockách. A keď si to predstavím, že... Tak tuto keď šlapneš na niečo. Tu máme LEGO kocky. Budeme potrebovať také tie drobnejšie kocky. No ti poviem, na toto keď šlapneš, hej. Pozri sa, hej. Pozri sa, ja ti ukážem, keď napríklad akože šliapneš na toto, hej. To je, to si, to hovorí sa tomu, že si vybavení. To je konečná. No, smrteľné bývajú aj figurky. Počkaj, porozoberáme ešte. Tak vítajte u nás, no. Prvé kolo bude najjednoduchšie, aby ste si na to zvykli trošku. Nesmiete sa chytiť. Ako náhle sa chytíte tohto madla, jedného alebo druhého, končíte v tom okamihu. V okamihu, keď sa dotknete prvej kocky nohou, bosou nohou, tak sa vám začína počítať čas. Musíte vydržať minútu. Ak vydržíte minútu, postupujete do ďalšieho kola. Ak to rozhodneme v prvom kole, tak rozhoduje najdlhší čas, kto najdlhšie z vás vydrží. Ukážeme najprv, ako vyzerá 20-ka, ono to nie je až taká rýchlosť, takže Marcel, poprosím ťa. Ukážka. No tak je, tak to je pomaly, hej, to je pomalá chôdza. Idete. To nie je nejaká dráma. Toto sa dá. Áno, ale počkajte, toto znamená diskvalifikáciu, OK? A ja... Ak stratíte rovnováhu, tak jednoducho padáte. Dobre? Hlavou na hranu. Máme, chcem, túžime aj po titulke v bulvári, takže... Sme pripravení? No. Odkiaľ budeš sypať, Marek? Tuto zdola. Ja som Rado. Ja Ivana. A toto je Saška. Saška je náš najnovší prírastok, necelý rok a Júko má 4 roky. A kto je najväčší fanúšik LEGO? Tato. A ideme na to. Ahojte, my sme Kostoláňovci a prichádzame z Hornej Potvone. Moje meno je Tomáš, moja manželka Petra, naša dcera Emy a náš tiež najnovší prírastok Oliver. Kto má z vás najradšej LEGO v rodine? Tak myslím si, že... Asi táto skupina. Asi táto celá skupina. Len sa LEGO stáva a ochutnáva všetko možné. Úplne jak doma. Netrafil som to, vidíš? A tu je ešte ďalšia taká pekná, no. Tak my sme z Bratislavy. Toto je Sofinka, má 9 rokov. Jožko má 7 rokov. A najšikovnejší manžel na svete, Martin. No a kto z vás v rodine má najradšej LEGO? Jo, myslím, že... Ja som Simona, toto je. Ja som Benji. A ja som Milo. A ešte máme Izabelu v škôlke, tá teraz stavia masky rôzne na karneval. No a kto má najradšej LEGO u vás v rodine? Všetci. U nás je to viac menej ani nie už bašne, ako skôr diagnoza, ale... Výborné, na kurie oka. Ideš! Ideš! Ešte pol! Volám sa Mirka, som z Jakubova, kde teraz sú aj moje deti, aj manžel, ktoré sú choré. Takže išli by so mnou oni do Legolandu. Lukáš má 11 rokov a Peťko má 9 rokov. Takže ideme do druhého kola. A ideme aj raz toľko rýchlosť. 40. Ty to užívaš, čo? Pozrite na mňa. Pozrite na mňa na chvíľu. Počkaj, ty, nemôžem sa na teba pozrieť, čak nie. Zakúč. To aj bohatý. No, tak... To sú členky, to je pohode. Tak zákerne.
Koľko dávaš? 7. Dobre, to už končím bez lega. Asi mala maminka ísť. Čím ide si, ako tatko trpí? A pamätajte si, čo pre vás urobil, dobre? Ďakujem. Máme tašku, takúto, do nej Marek hľadá 4 jednofarbné kostky rovnaké a potom jednu, ktorá je modrej farby. A ten, kto si vyžrebuje modrú farbu, pôjde do Legolandu. Dobre, sú tu 4 biele kocky a jedna modrá. Všetky sú rovnaké, podľa hmatu nerozpoznateľné. Tá modrá je Legoland. Ty si vyberieš, vezmeš do dlane a zavrieš a neukážeš, dobre? Nebudeš pozerať. OK, no to no, dúfam, že nejakú máš, to je dôležité, aby si jednu mal. OK, utorok. Poď, opäť, postavíš sa chrbtom. Dobre, siahni. Jednu. A zavrieš do dlane a nepozrieš sa. Dobre, pripravte sa. Borko, ty si to nakomponuj hlavne. 3, 2, 1, otvorte dlane. My vám srdečne blahoželáme, tak ty si trpel najviac, evidentne, ale dal si to, aj keď to bolo fakt, že kruté. Toto je darčekový poukaz v hodnote 5000 eur, rodinný výlet do Legolandu, fantastický, so všetkým, kompletne. Tatko to vybojoval, čo poviete, mládež? Super, ja sa veľmi teším. Prvýkrát, akože už som sa rozplakala, ale teraz sa asi tiež. Nech sa páči, toto je tiež ešte pre vás. Sú tu samozrejme aj lístky do kina, sú tu ďalšie suveníry od Lega a je tu jedno nádherné Lego, okej? Okay? Výlet do Legolandu vyhráva teda táto rodina, ale nikto od nás, fan rádia, neodíde na prázdno. Boli ste všetci nesmierne odvážni, nesmierne naozaj akože ochotní vybojovať si to, až musel rozhodnúť, že každá z rodín dostáva takéto suveníry. Nech sa páči. Všetkým vám ďakujeme. Keby bolo na nás, tak vás pošleme všetkých, lebo boli ste, naozaj ste boli ste extrémni. Vy ste adrenalinoví športovci, ak ste to všetci dali. A ty si trpel najviac. Celkom evidentne. No, ale vydržal to. Ste videli, tatko, čo pre vás urobil? Koľko trpel, videli ste tu bolesť? Krvácal ste, videli, on krvácal. V domu bude večer masírovať. V domu večer bude masírovať. Ja nie. Ďakujeme.